V sobotu na ihrisku v Žabokrekoch privítali futbalisti Martinského Fomatu súpera z Tepličky nad Váhom. Martinčania sa domácim fanúšikom predstavili ešte v stredu, keď v Žabokrekoch privítali lídra súťaže z Banskej Bystrice. Napriek sile a kvalite súpera, Martinčania môžu byť s výkonom spokojní. Hoci po gole z kopačky staršieho v 56. minúte prehrali 0-1, keby sa na stranu domácich priklonilo viac šťastia a mohli uhrať remízu. Kým viac futbalovej kvality bolo na strane Dukly, Martinčania to nahradili bojovnosťou, nasadením a hlavne v závere dostali skúseného súpera pod veľký tlak. Napriek tomu gól do súperovej brány nepadol a Fomat tak žil prvú domácu prehru v jarnej sezóne. Hneď v sobotu sa Fomaťáci opäť predstavili na ihrisku v Žabokrekoch, tentoraz nastúpili proti 13. mužstvu v tabuľke Tepličke nad Váhom. Aj keď domáci boli v tomto stretnutí jasným favoritom, napokon nie príliš optimálny výkon im zabezpečilo len jednogólovú remízu a bod do tabuľky. Kým v prvej časti mal hostujúci gólman v bráne viac menej oddych, keďže nejaká tá šanca sa na strane Martinčanov zrodila len zriedka, v druhom polčase už síce zverenci Vladimíra Kuťku pritvrdili, no opäť zaúradovala strelecká smola. V 75. minúte síce posadil Fomat na koňa Cíger, no o 10 minút na to hostia zásluhou Maliňáka vyrovnali. Po nedeli sú Fomaťáci so ziskom 41 bodov stále na 8. tabuľkovej priečke, keď im len o horšie skóre na chrbát dýchajú futbalisti Žarnovice. V nedeľu pocestujú Martinčania do Oravského Veselého, aby jarnú sezónu uzavreli pred zrakmi domácich fanúšikov na ihrisku v Žabokrekoch, a to v sobotu 16. júna, kde už o 11. predpoludním privítajú dnes 5. Kalinovo.